There's a place for us, somewhere a place for us, peace and quiet and open air, wait for us somewhere. There's a time for us, someday a time for us, time together with time to spare, time to learn, time to care, place for us, a time and place for us. Hold my hand and we are halfway there. Hold my hand and I'll take you there. Adriana Kučerová a pieseň Somewhere z muzikálu West Side Story. S Adrianou sa dnes ešte budeme rozprávať a prezradí nám napríklad aj to, ako spev vie pomôcť napríklad pri pôrode. V dnešnom hite roka sa však môžete tešiť na oveľa viac. Tu je malá ochutnávka. Dnes si spomenieme na slávne mliečne desiaty. Pripomenieme si prvý mužský bosk na obrazovkách. Tohle to spojím se šľahačkou. A budeme svedkami nezvyčajného využitia potravín. Áno, dnes sa naozaj máme na čo tešiť a určite ste sa tešili aj na našich dnešných hostí v úlohách glosátorov. Privítajte Adelu Vinceovú. Dobrý večer. Dnes je tu s nami aj Marián Leško. Dobrý večer. A potlesk aj pre Michala Kubovčíka. Dobrý večer. Hneď na úvod oprášime spomienky na rok 1985. V roku, keď elán nazrel do srdc mladých mužov, sa po celej krajine konali veľkolepé oslavy výročia víťazstva nad fašizmom. Hlavné mesto štátu bolo rozkopané, prezident otvoril novú trasu metra a povozil sa. Fotku mi daj, fotku mi daj, fotku mi daj. Fotku dievčiny mámil Dušan Hlaváček a takto milé deti vyzeral počítač. V inscenácii raz, dva, tri predstavila Zdena Studenková svoju lásku. Viem, jeho vzhľad vzbudzuje na prvý pohľad odpor, ale to všetko robia len jeho šaty. Strašne málo zarába. Odo mňa nepríjme vôbec nič. Peniaze by som ho aj tak nedala, aby som ho neponížila. Odmeňujem ho, ale celkom iným spôsobom. Je to moja láska, otec môjho dieťaťa. Má nádhernú dušu. A krajší je bešiat ako v šatách. Človeče, ako sa voláte? Tono Nožička. Tak, to bolo naozaj geniálne na úvod.
Rok 1985, kedy sme videli aj túto inscenáciu. Ako si spomínate? Adela, ty ako dáma dostaneš slovo. Ako Ďakujem veľmi pekne. Mala som 5 rokov. No. A pamätám si, že som si tak uvedomila prvýkrát svoj vek. Lebo som si uvedomila, že prvýkrát, keď niekomu ukazujem na ruke, koľko mám rokov, že už celú ruku použijem na to, že všetky prsty. Že to už je niečo. Pamätám si toto vnuknutie, ako som si, a potom som všetko mala 5 rokov, lebo predtým to bolo také, že musela som tak tie prsty skrčiť, aby som to tak nejak ukázala 3,5, alebo že 5. Takže viem, že to bol veľký taký zlom v mojom živote, kedy som si uvedomila, že ten vek ženy je predsa len dôležitý. Marianovi, v tom roku ruky nestačili určite na ukázanie veku? No, v 85. som mal 31 rokov a moja manželka mi vtedy hovorila... To si ako ukazoval na rukách? Tak? Musel byť zložité, hrozne, prepáč. A moja manželka mi vtedy hovorila, chlape, už si po sezóne. A vie, čo, viete, čo bolo najhoršie? Ja som jej uveril. To sa nerobí toto. Nechcem byť trapný a odkúkávať, ale tiež som sa... v 85. dožíval svojich 5. narodenín. Tak a pamätám si, že tedy sme boli na dovolenke v Bulharsku a to bolo pre 5-ročné dieťa z toho socialistického bloku veľký zážitok, že vidíš more a na živote tam špliechajú tie vlny a vidíš čiernu vlajku, plavčíci vyťali a pár ľudí stále v mori. Takže to je také, že vidíš aj zakázané ovocie. Takže fajn vek, dobrý vek. No ale poďme na ďalšiu tému, ktorá vám možno tiež priniesla niekoľko zaujímavých zážitkov, pretože predstaviť priateľa či priateľku rodine prvýkrát, tak to určite prineslo niekoľko zaujímavých scén. Možno ste tiež mali nejaké krče v bruchu, alebo trošku stresu, alebo pod na čele, alebo tak niečo ako podobné. Ako si na to spomínate, na takéto niečo? No, mne sa, akože ja si nepamätám nejaké tie iné predstavovačky, ale s môjim manželom to bolo tak, že on vlastne predstavil mňa, svoje mame, tak, že jej omylom poslal našu fotku, ktorú chcel poslať svojmu bratovi. Vôbec neviem, ako sa to stalo, len viem, že v istom momente urobil také, že... Ježiši Kriste! Mami, takto, poslal som ti takú fotku, môžeš si ju že nepozrieť, rovno vymazať, či... Už som ju videla. Tak už nič. A tá fotka bola, ak vás teda zaujíma, aká, tiež neviem, prečo mu toto napadlo, urobili sme si selfie v kúpeľni. Ako si umývame... Se vším súdiť a beze všeho nie. Umývame si zuby, čiže bolo jasné, že máme už celkom taký, akože už máme svoje spoločné rituály a že máme hygienické návyky, veď to ju muselo potešiť. A ja som tam bola iba v podprsenke, takže to bola že ideálna fotka. A ona je šéfka evangelickej cirkvi na Slovensku, takže celé komplet... Ale prečo to chcel posielať bratovi? Tá sa pochváliť asi, ale neviem. Tak sa pochválil sa máme. A teda tú fotku máme doteraz ešte v takej nejakej našej ročenke a ja tam v tej akože detskej podprsenke, je to strašne milé, lebo on musel mama musela vedieť, že naozaj, že tam ide o skutočnú lásku. Fakt, že o také akože hlbšie city. Si mu pripomenula na svoje prvé stretnutia, si nepamätám s rodičmi, s mojej manželky, ale mám v čerstvej pamäti príbeh môjho kamaráta Petra a jeho priateľky Jany. A čiže už spolu chodili, žili spolu, tak Jana povedala, no už je najvyšší čas, aby si sa prišiel ukázať aj našim, ale hovorím ti, naši sú veľmi nábožensky založení. Tak žiadne nevhodné vtipy na túto tému. No a Petrovi nebolo viac treba, sadli si do obývačky, oproti nemu bol obraz 2x2,5 metra, Kristus Pán v červenom rúchu kázal zástupom a Jana videla, že Peter chce každú chvíľu niečo na tú tému povedať a vždy mu úspešne skočila do reči, ale raz neustriehla tú chvíľu a Peter povedal, a ten pán v červenom, to je niekto z rodiny? To je vlastne. Ja som mal pomerne vtipne toto stretnutie prvé so svokrovcami, pretože sme sa stretli v takej reštaurácii, kde ma teraz Zuzka predstavovala rodičom
A Zuzkin otec Jožko mal plnú hlavu jednej otázky, pretože videl nejakú vedomostnú súťaž a dozvedel sa tam slovo, ktoré predtým nepočulo skrátka, ako sa volá vykastrovaný kohút, kapún. No, kapún. No a teda nevedel si, a počas toho, áno, Miško, ahoj, čau, radite, poznáme, a volal všetkým kamarátom, počúvaj, nevieš, čo to môže byť, však ty si toto ďalším volal, asi 15 ľuďom volal, že čo on videl v súťaži, aké nové slovo, a viete, čo to bolo, že ako sa volá vykastrovaný kohút, ja viem, že kapún. Áno, a za 15 volal, že on má takého teda švagra, či čo, zaťa budúceho zaťa, ktorý to vie. A zapôsobil. Od tej chvíle, že skáže, že ty si si vydlaždil cestu, že od tej maj volal, že ale príde aj pán Kapún, že to je vykastrovaný kohút. Neviem, komu sa to stalo, to bola krásna príhoda, jak išiel teda, že ide ho dievča predstaviť chalaň mamičke, a teda, aby nešiel na prázdno, aby sa ukázal ako budúci zaťko, takže kúpi kyticu, išiel do kvetinárstva, veľkú kyticu, krásnu. Vo dverách sa zrazil s nejakou pani, ktorá mu tam aj zlomila nejaké dve rúže. Pohádali sa do krvi nasmrť, on to teda nejak tak akože vynadal jej do všetkých smradlavých baletiek a neviem čo. Nejak to tak akože tam ucápal, došiel na naši... A to bola ona. Rok 1985 sa však nielen mne určite spája so Spartakiádou, pretože to bola v Československu tá posledná. Dva dní spoločných masových cvičení na Strahovskom štadióne v Prahe vošli do dejín ako najmasovejšia športová akcia u nás. Zúčastnilo sa na nej 189 tisíc cvičiacich a videlo ju takmer 2,5 milióna divákov. Pri najväčšej choreografii bolo spolu na ploche takmer 14 tisíc ľudí, čo je akoby cvičila celá Skalica. Hneď po skončení začali prípravy na Spartakiádu v roku 1990. Tu však už prekazili udalosti z novembra 1989. Tak vy ste sa asi nezapojili ako 5-ročný, hoci aj v materských školách to bolo. Ja som bol vtedy prváčik, druháčik. Čo o tom môže vedieť trojročná a 5-ročná? 5, celú 5. Ruku som použila. Počul som, že Spartakiáda v Prahe, Československu, bola ako karneval v Rio de Janeiro pre Brazíliu. Jednoducho kult tela a všetko, čo s tým súvisí. Ja viem o jednej pani, ktorá, keď išla na tú Spartakiádu do Prahy, tak povedala svojmu manželovi preventívne, možno sa mýlim, ale mám taký pocit, že som tehotná. Pre prípad, že by sa tam niečo udialo. A bolo to veľmi praktické, lebo niektoré išli bez toho. Aha. A potom hľadaj oca. Mal trenky. Presne. Meno nevedela, ako vyzeral, si nepamätala, a jediné, čo mohla dáma povedať, mal červené trenky a biele tričko. Ale tak my sme to ako deti jemne tak zachytávali, lebo vlastne Michal David tam robil skladbu Poupata. To bolo vlastne pre Spartakiadu skomponované, tuším. A ja si pamätám, že ešte v stánkoch PNS, tých kioskoch, sa predávali odznačiky už dopredu, také, že Československá Spartakiada, také červené, modré alebo biele, a mal som, lebo som zbieral odznaky. Tak to je moja spomienka. My sme to zachytili, ale mne tak rozprávali pamätníci. Dokonca som sa stretla s jednou dámou, ktorá má 91 rokov a chystala choreografie pre Spartakiady, že teraz odliadnúc od režimu, samozrejme to treba nejak oddestilovať, že pre mnohých ľudí to bola čest, že ich vybrali, že tam môžu cvičiť, a že sa na to veľmi tešili, že to mohol byť fantastický zážitok. Takže my sme už potom len chytili také tie bežné telesné, nie? Aj tie už podľa mňa dnes sú iné, že nerobí sa, že výmyk na hrazde, ja neviem, či sa to robí, a takéto poloakrobatické veci, čo od nás chcú, 12 minútovky. Jejda, no, to je. To si behal ty? Behal, mám známu telocvikárku a povedala, že museli tie štandardy, teda, alebo tie limity dať niekde inde, lebo by neprešiel nikto. No tak som sa No nie, je to tak. Áno, no, za tak... našich čias bol jeden exot v triede, ktorý nevedel urobiť kotrmelec, dnes je jeden exot, ktorý ho dokáže. To je asi tak, to je. Aj tie najväčšie herecké legendy sú len ľudia a občas pokazili nejakú scénu alebo záber a muselo sa ísť odznova. No a v roku 1985 to televízáci zachytili v relácii Záznam beží. Vás troch som vyvozila v jednom kočíku a bolo dobre. No to je to celkom... Želal som si to. Áno. Chcel som to. Ach, Ilonka, Ilonka.
Stačí, keď si vezme kanonikovú dceru a netier. Tak poďme pospomínať na nejaké možno legendárne brbky spoza mikrofónu alebo kamery. Môj životný výkon, keď som v tanečnej súťaži vo finále vyhodila nesprávnu dvojicu. A to si pamätáš, Marian? Ty si dovolila, ty čo tak a nesleduješ také veci, ale toto akurát si videl? Toto som... A však to bolo super. Nie, že stojíš tam s tým picom, dostaneš tú kartičku. A oni nám povedali, že oni nám teda tam boli všetky mená všetkých dvojíc. A teraz vo finále, teda v tom rozstreli, bol Tomáš Bezdeda, môj vtedajší priateľ so svojou partnerkou, a Maroš Kramár, tu spomínaný, so svojou tanečnou partnerkou. A o Marošovi všetci vedeli, že mu sa už nechce tancovať. A teraz tam tak stáli a prišla nám kartička, kde boli všetky dvojice, jedna zakrúškovaná, jedna počiarknutá. A ja si hovorím, tak teraz... zakrúškovaná alebo počiarknutá. Tak sme sa s Picom na seba pozreli a... Jasné. Ale každý si myslel niečo úplne iné. A mne tá hlava šrotovala a hovorím si, radšej vyhodím toho Tomáša Bezdedu, aby to nevyzeralo, že si ho tam tak akože držím. Tak som povedala, že vypadáva Tomáš Bezdeda a Mirka Kocorinová. Zrazu Maroš Kramár, celý nešťastný, že musí pokračovať v relácii. Nešťastný Tomáš Bezdeda, že ho vyhodili do toho... Pico na mňa takto pozerá, že čo som to povedala v uchu. Vyhodili ste zlú dvojicu. A je, že... A mne to vtedy prišlo tak strašne zábavné, lebo veď neoperovali sme novorodenca, nič také zásadné sa nedialo. A ja také, že... že tak... To sa asi nemalo stať. A na to, že... Zavolajte notárku! Tá panika v uchu, to je tak smiešné, lebo ja som ju vôbec nepreciťovala. Len všetci v tom prenosom vozu preciťovali. Zavolajte notárku! Notárka už dávno na autobus odcestovaná. Niekde tam v tom dýme sme sa tak akože za ňou pozerali. Plazivý dým a nič. Tak potom sme povedali, že to naopak, takže emócie sa zase vymenili. Maroš Kramár bol šťastný, že vypadol a Tomáš Bezdeda šťastný, že pokračuje. Ale prepáč, ak v dejinách slovenského divadelníctva existuje legendárny brept, je to súbreptie, to mi rozprával Maťko Landl, ale ovládajú to všetci herci jeho generácie, je to brept, ktorý sa stal pani Božke Slabejovej, legendárnej herečke z Nitry. To je to, že keď už robíš brept, tak nesmieš už sa kontrolovať ďalej, musíš pustiť autopilota, najhoršie, keď sa začneš kontrolovať a potom pokazíš všetko. A ona mala vetu, je to síce starý mládenec, ale košele mu perie domovníčka. A pani Božka Slabejová sa breptla a povedala, je to starý mládeň, ale kašule mu porie domovníčka. A išla ďalej. Tak to mi napadlo, vlastne už nechcem zdržiavať, ale keby ste si chceli niekedy vypočuť o to komerčné rádio, v ktorom som dlho pracovala, ešte tam občas som, tak my máme tzv. Brept milénia, ktorý urobil náš kolega Ľuboš a je to vlastne nenapodobiteľné, lebo on presne takto išiel ďalej. V záchvate smiechu moderátori, ako on už čítal ten šport celé zle, to boli také, že stretli sa v otrtnom stretnutí. Nikto nevie, čo je otrtné stretnutie, ale išiel ďalej. Výsledok 4 štúra s Norskom. Jaké 4 štúra? Akože takto išiel ďalej. Tu, že moderátori v záchvate smiechu, tam bol Milan Urbaník a myslím, že Slavo Jurko a oni, že záchvada, že Ľuboš, nechceš to ísť celé ešte raz? Si veľmi múdry, ale čo už? Takže odvtedy si veľmi múdry, je taká akože naša hláška na všetko. Takže môžete si to nájsť na YouTube, je to Brept Milénia, stojí to za to. Ale to sú tie rozhlasové. Áno, áno. Výborné, bola raz tiež taká kompilácia týchto najlepších rozhlasových breptov. A film Pásla kone na betóne si spolu pozrelo v amfiteátri 15 000 diviakov. To bolo toto. Potom bolo výborné. Časové znamenie ohlasilo 2 dní. A potom perfektná bola... To bol nejaký športový, teda od vás, ktorý vlastne mal naponáhlo, alebo čo. Výsledky Superligy 0-0, 5-3, 8-6, 2-2, 2-3 po predĺžení. Nehovoril družstvo, ale je len výsledky prečítal. Áno, keď si pri tých športových redaktoroch, tak vlastne sa zrodila stránka Niňajov svet, pomenovaná podľa Ivanovi Niňajovi, našom nebohom komentátorskom kolegovi, a vlastne sa hovorí medzi komentátormi, že ak si už na Niňajovom svete, tak už si večný, už ťa nikto nevymaže z histórie. A myslím, že tam moja
lajkovanejšia hláška, ktorá tam bola, to bolo na olympijských hrách vo Vancouveri, keď som robil takzvané sumárne spravodajstvo a to bol hokejový turnaj žien. Fínsko, Čína proti sebe nastúpili a ako som menil ten papier, tak úplne zautomatizovane v ďalšom stretnutí proti sebe nastúpili Fínky a Činky. V roku 1985 vznikol film Fontána pre Zuzanu a v ňom pesnička, ktorá otvorila solovú kariéru Vašovi Patejdlovi. A dodnes patrí medzi najhranejšie a najobľúbenejšie ľúbostné skladby. No a práve ňou si dnes pripomenieme skvelého hudobníka, skladateľa, ktorý nás nedávno opustil. Skladbu Ak nie si moja prichádza spievať Lukáš Adamec. Ak nie si moja, tak potom neviem, čo ja si. Máš detskú tvár a hrozne dobré vlasy. Za tisíc dotykov postačí jediný. Skúsme byť obaja, vinný aj bez viny. Ak nie si moja, tak potom neviem, čo ja si. Máš detskú tvár a hrozne dobré vlasy. Cestičkou vo vlasoch prídem ti v ústrety a pesnička o nás už nie je pre deti. Všetci nám môžu závidieť, pravil, že lásky dávno nie. Všetci nám môžu závidieť, že ťa mám rád. Zostaňme takto chvíľu stáť, na všetko krásne máme čas. Viem, že si práve, práve tá, ktorú mám rád. Nie si moja, tak potom neviem, či ja si. Máš detskú tvár a hrozne dobré vlasy. Za tisíc dotykov postačí jediný. Skúsme byť obaja, vinný aj bez viny. Všetci nám môžu závidieť, že ťa mám rád. Zostaňme takto chvíľu stáť, na všetko krásne máme čas. Viem, že si práve, práve tá, ktorú mám
Rok 1985 priniesol toho ešte oveľa viac, no a ako rok narodenia si ho píše aj jedna ďalšia slovenská športová hviezda. Poslouchej, Evičko, co to máš za tričko? No to je senzace, ja jen koukám. V triangli bodovali kroky Františka Janečka aj s prehliadkou aktuálnej módy. V školách sa rozdávalo mlieko vo vreckách, ktorým sa potom deti ohadzovali. A banket sa ešte len chystal na prvú LPčku. Chýba nám prvá dlhohrajúca platňa a jej prípravu, samozrejme, ktorá bude určite náročná, aby sme veľmi neradi podcenili. Takže sa chystáme a pripravujeme veľmi usilovne. Nuž a v auguste roku 1985 sa v Dunajskej strede narodil šampión. V Dunajskej strede ani len nemohli tušiť, aký talent sa na Žitnom ostrove narodil. V 5 rokoch začal s grécko-rímským zápasením, neskôr presedlal na Kempo Karate, v ktorom vyhral všetko, čo sa dalo. No a napokon ovládol aj arény MMA. Dnes nie je naozaj nikto, kto by ho na Slovensku nepoznal. Dámy a páni, Attila Vek! Attila, vítaj v hite roka. Dobrý večer, prajem. Videli sme ťa v tej ukážke, ako trénuješ ako malé dieťa, ale aj dnes trénuješ malé deti. Tak ako to vieš porovnať, to, čo bolo kedysi a to, čo je dnes, to, čo zažívaš? No, viem to porovnať tak, že je to úplne niekde inde. Takže to naozaj, keď sme my začali, bolo veľmi, veľmi také... Ten šport, čo robím teraz, MMA, nikto to nepoznal. Vlastne ja som začal roku 2008 a naozaj my sme trénovali s Ivanom Buchingerom na ihrisku, v pivniciach, všade a ľudia to strašne odsudzovali, že to je šport, že robia to primitívy, že zlí ľudia, že šibnutí a takto. A keď som sa ja dostal do Ameriky, tak vlastne tam som... vedie, že niekedy sa sem dostane na Slovensku, lebo všetko z Ameriky dojde sem. A vlastne takto sa aj stalo. Vlastne došiel v Oktagon a už je to úplne niekde inde. Každé mesto má už nový gym, brutálne podmienky, tréneri na všetko, takže 500% inde, jak sme boli my. Ale vraj tie pravidlá, ktoré fungovali u teba, ktoré aj teba vlastne formovali, tak tie vlastne dodržiavaš a vyžaduješ od svojich zverencov aj dodnes, že keď sa niekto, ja neviem, pobije v meste na diskotéke alebo niečo podobné, tak čaká ho trest? Presne tak, lebo vlastne stále idem takú tú moju školu, že ja som naozaj, keď hovoria, že Attila je nejaký príklad tým deťom alebo takto, tak môžem povedať, že áno, tým, že naozaj som sa nikdy nebil na ulici, nikdy som nemal žiadny konflikt a vlastne keď som sa chcel ukázať, že chcem byť frajer, tak som sa ukázal tam klient, keď som seberovným súperom a nie, že idem na diskotéky, napijem sa, dobijeme traja niekoho, proste to je vylúčené a vlastne to musíš brať ako robotu, ako svoje živobytie, keď je profesionál, až vôbec, že nie, že na ulici. No, takže či sa vôbec do politiky nechystáš? Vieš čo, mohol by som ísť napríklad. Mohol by som ísť. Keď sa nebieš na ulici, tak nič, tak v politike, no. Tak, no teraz nešej dobe. Nikdy sa ti to nestalo, že by niekto... No. Dobrá, ja veľa. Ale nie, nestalo, nehovorím, nestalo sa mi nikdy a vlastne keby sa aj stane niečo, že nejaká provokácia alebo niečo, tak ja by som poviem na rovinu, že by som odišiel. No nepoviem, keby ma niekto udrel alebo niečo, tak by som asi možno ináč zareagoval. Že by som otrizol hlavu alebo tak. Ale akože pohodičke, to je už akože najmenej. Dobre, bojové umenia, to je v prvom rade drina. To si nebudeme klamať, že nie, je to tak? Ale všetko je drina. To stále hovorím, že každý všetky, šport, každý šport, čo robí profesionálne, to je drina. Pozrime na cyklistov, more, že denne idú 300 kilometrov, oni nemôžu cítiť varlata, more, každý deň. Ja som vyšiel raz 60 kilometrov, 3 dní som nespal. Alebo hoci čo, proste profesionálny šport je drina a klobúk dole pred každým a vlastne to už vôbec nejde o to, že športujem a zdravo žijem. Kto robí profesionálny šport, to je úplne, že ide na gro svojho zdravia. Tvoja cesta na vrchol však bola poriadne trnistá, nebol si samozrejme okamžite úspešný, ako si začal robiť šport, kým si sa k tomu dopracoval, tak si prešiel rôznymi vecami, vraj brigády v Rakúsku a podobné veci. Čo si teda zažil, čo si robil v živote? Predtým, ja som zažil všetko, lesne, ja som vyučený ako kuchár, číšnik a rodičia mi hovorili stále, že prosím ťa, ideš do 3 plus 2.
tri akože vyučný list, dva je maturita, to už je väčšia vec. A hovoril, že prosím ťa, choď ďalej, lebo keď nebudeš mať maturitu, tak nezamestná sa, budeš šibnutý a nebudeš mať robotu. A tak dobre, presvedčili ma. Tak som išiel, som vyučný list, urobil som to na norko ťažko, tak išiel som plus dva a bohužiaľ som akože neurobil, no lebo prepadol som z troch, štyroch, takže ma nepustili, tak tí učiteľa boli na vine a tým pádom som bol veľmi nešťastný, lebo rodičia hovorí, že teraz skončí život, koniec. No ja hovorím, ja to ukážem. Tak vlastne odtedy začala moja cesta, že išiel som, jak skončil som tú školu, išiel som na bufet brigádovať do takého kamionu, kde som predával vlastne klobásu a hot dogy a kofoly. Dva mesiace som pribral 25 kg. Poraz som išiel domov a nevidel som toto pipíka od brucha. Tak bolo to veľmi, veľmi, veľmi náročné, lebo veľmi jednoducho som to pribral a strašne ťažké mi to išlo dole, že na to nikdy nezabudnem. 25 kg schudnúť, za rok som skoro padol, ale hovorím, že dá sa to. Tak vlastne som v tej dobe, keď som skončil školu, som robil všetko, že chodil som na stavby, brigádu, takto, tak som mal kamoša v Rakúsku, čo tam robil, čo mi slúbil, že keď skončím školu, tak ma zoberie so sebou. Tak som išiel 4 roky, som robil otroka u jedného takého gazdu, že burino som trúhal, krumple som hádzal 40 tón denne, že proste strach. Uh-huh. A proste došiel ten moment roku 2010, to bolo moje životné rozhodnutie, že proste vyskúšam ako športovec žiť, že proste idem na zápasy, lebo v tej dobe som aj zápasy aj robil, lebo proste tuto nepotrebuje človek rozmýšľať, idem tam a hádzem len krumple a to môžem aj za 10 rokov. Čo s tým stratím? Tak som vyskúšal ten život, že idem vlastne zápasiť a môžem povedať, že mi to vyšlo. Áno, to bol ten zlom v tvojej kariére, ktorý sa to začalo hýbať iným smerom. Čom je to tam iné v tých Spojených štátoch, čo sa práve tohto športu týka? No bolo to úplne iné všetko. Samozrejme, že som sa išiel tam do najväčšieho gymu v Amerike a vlastne boli tam ľudia, ktorí boli moje idoly, ako keby futbalista som mal hrám s David Beckhamom alebo Zidanom alebo neviem kým, že proste to je neopisateľný pocit. A hneď ma zobrali do týmu, ako rodinu, ako keby sa poznáme. Pritom som vedel po anglicky yes, no, dolár, nič iné. Ale nestratil som sa a tým, že aký som, aké by ma aj vyhodia v Číne, tak za týždeň po čínsky vyprávam, že proste sa nestratím a to je akože môj plus, rukami, nohami som sa ukázal a vlastne tam v tom gyme človek si uvedomí, že nepotrebuje rozprávať tým, že keď dostane niekto bomby alebo udíra, tak na čo vyprávať, tak sa tam všetko ukázalo akože na tréningu, že ako a veľmi dobrá kolektíva, rodina tam bola a vlastne tam som, keď išiel na večeru, tak to v telke tam dávali to UFC-ško, všetko, takže to už neviem, vtedy už bol nejaký štvrtý najpopulárnejší šport tam, takže vedel som, že niekedy sem dojde a aj došlo. Ten život musí byť naozaj náročný, stále kontrola váhy, tréningy, príprava, súperi. Mal si niekedy strach? Mal si čas mať strach pri vstupe do klietky? Akože strach to nemôže mať ten človek. Ten zápasný samotný strach nemôže mať. Keď má strach, tak tým pádom prehrá ten zápas, ale taký, že stres, tréma, také nejaké pocity, ale že idem s tým so strachom, tak tým pádom má prehratý ten človek ten zápas, lebo v hlave už udiajú nejaké veci a padne ten človek sám. Takže strach nemôže byť. Kto má strach, tak ten nezápasí. Poďme k tomu zápasu storočia s Carlosom Vemolou, kedy ti už mnohí neverili, ale dokázal si sa pripraviť a napokon si ho knockoutoval veľmi rýchlo. Mm. Tak ako teraz vnímaš s odstupom času tento zápas? Vnímam to druhý. Tak, ten zápas, lebo veľmi som vedel, že z nás to vyhrá ten zápas, tak to bude najväčší kaper. To sa aj takto stalo. Vlastne ten zápas som trénoval preto, aby som ukázal sám sebe, že mám na to, lebo vedel som, že som lepší bojovník, on čo vyprával, to mohol vyprávať akože rok do mňa naozaj silno rýpal. Ja som bol ten outsider, ktorý mu ľudia neverili, lebo predtým som vlastne prehral ten zápas, ale prípravu som mal takú, že čo som v živote nikdy nezažil. Ani asi nechcem, ale musím ešte raz. No. Že bude odveta? Áno, love sú love. Nebudeme klamať, no, nebudeme klamať. Takže odveta je už podpísaná. A hovorím, že ešte raz ten oheň zapálim sebe a viem to urobiť. A vlastne budúci rok ma to čaká vlastne odveta s Carlitom mojim. On stále hovorí, že proste ja som len ležal a 4 roky nerobil nič. On zápasil. To je brutálna pravda, ale on zápasil. Ale
nič nové neukazuje, vlastne on cúva dozadu. Ja som aspoň káloval, rastol som, oddychnutý som a idem do tej prípravy, takže vyhľadovaný do toho, tým, čo ide on zničený do toho. Takže uvidíme, že jak to dopadne. No okrem iného, neležal si a nielen cháloval, ale samozrejme aj si niečo organizoval. Fine Night Challenge, na to sa presne chcem opýtať. Tak. Veľmi zachutil ti vlastne ten box tak trochu a možno aj tento štýl, možno popularizácie toho športu, alebo prečo vlastne preto, tento tvoj? Lebo veľmi jednoduchá odpoveď. Preto, lebo človek, ktorý vlastne celý život to robí, stále pripomínam na to, že alkoholik napríklad, keď sa zobudí ráno a nedá si povedať, tak sa trase a má zlé pocity toho. My športovci, čo robíme to celý život, tak keď zrazu prestanem to robiť, tak ma boli všetko, tučnem sa, proste nechutený som celého, ja potrebujem mať motiváciu, aby som trénoval. Ten box je výborný pre mňa, pretože mám tú motiváciu na tie tréningy a mám nejaký cieľ, že budem mať boxerský zápas napríklad za 3 mesiace, tak mám cieľ sa na niečo pripravovať. Nemusím sa až tak pripravovať jak MMA zápas, lebo je to nejaké percentičko len tej prípravy a nejdem zase s nejakým profesionálnym boxerom, ale idem adekvátnym súperom, to čo znamená, že nejakým bývalým MMA zápasníkom, nejaké dobré meno a takto, aby to bolo také vyrovnané a boxerský zápas. Mm-hmm. Trénoval si aj Rytmusa napríklad práve v príprave na toto. Ako sa ti s ním trénovalo? Aký je on? Ako s Rytmusom sa veľmi dobre som sa trénoval, to som sa s ním poznal 6 rokov tým, že ja som mu robil prvé boxerské tréningy a tým, že je Romák, tak je veľký talent. Naozaj, že vlastne nedarmo hovoria, že Romáci majú veľké talenty a on má to naozaj v sebe. On to začal vlastne dosť neskoro na ten svoj vek, už teraz má nejakých 45 rokov a vlastne začal keď má 39 alebo kedy a naozaj mu to ide a jeho hobby je a taký vášeň a je to super, lebo začal a vlastne veľmi veľa jeho fanúšikov určite pomohlo tomu bojového športu aj on. Takže som rád, že vlastne začal sa s tým zaoberať. Keby si si mohol vybrať, s ktorou zo slovenských celebrít by si sa chcel postaviť do ringu, kto by to bol? Ja zo slovenských celebrít? Koho by si si vybral k sebe? S nikým, lebo každé by som dobil. Adela by chcel? Nie, nikdy by som ti neublížil. Ani ja tebe, Atila, my preto, nie. Ja tebe tiež fakt, nie, preto fakt, nemôžeme sa byť. Ale vraž by som ti dal tak do soláru. Nie, nikdy. Ja som taký milúčke, naozaj mám každého rád. Tým aj toto nerozčuli, alebo takto, tak som pohodičke. Najvác som nervózny, keď niečo, niekto na mňa trúbi. Okay. To áno, no, vtedy by som vytrhol aj toto. Tlaždice z auta, alebo výfuky, alebo toto. To je jediná vec, čo ma vytočí. Ako to vníma rodina, celé toto tvoje športové zápolenie? Čo deti? Rodina ma vlastne vedie tým, že moja láska Natálka ma poznala tak, že robím už tento šport. Akože ona ma spoznala v tej ére, keď som mal tie prehry, že mal som 4 prehry po sebe, neviem, že kto je to Attila Vek. A zrazu hovorí, že Attila Vek, veď ho všetko prehráva. More, čo je to Attila Vek? Vtedy ma práve poznala a strašne ťažko to akože prežíva, ale nemá inú možnosť proste. Takže takisto jak moji rodičia, že proste od malička sú so mnou a to veľmi ťažko sa to podľa mňa prežíva, že ich syn dostáva do hlavy alebo takto, takže je to veľmi ťažké, ale ničomu inému nerozumiem. Som kuchár, čašník vyučený, som veľmi rád, lebo keď som chodieval na kempy, tak aspoň sám som naučil to, že môžem sám sebe variť. Lepšie, aké by som bol malár, lebo idem na kempa, čo by som tam maloval. Tak aspoň teraz viem, že uvarím si a takže to je veľký kus pre mňa. A detičky som strašne rád, lebo mám takú novú etapu do toho môjho života, že proste mám dve zdravé detičky, Dorotku a Tilku a teraz malého začínam brať na tréningy, na takú gymnastiku vlastne, lebo pre mňa znamená gymnastika ten základný šport, kde vlastne to decko naučí sa kontrolovať svoje telo a potom on nech vybere, že čo chce robiť, hlavne nech niečo chce robiť a určite ho nebudem siliť, aby bol MMA zápasník, ja by som ani nechcel, aby bol. Atila, budeme ti držať palce. Nech sú deti zdravé, nech si zdravý aj ty. Nech sa ti v tom tréningu podarí pripraviť čo najlepšie na teda ten odvetný zápas storočia s Carlosom Vemolom a že znova mu ukážeš, že si najlepší. Dámy a páni, hosťom Hitu roka bol Atila Vek. Ďakujem. Ďakujem. No a my sa teraz poďme pozrieť do roku 1976, ktorý svojím hlasom oblažoval tento veľký talent. V dolinách človek sám svoju prírodu pár. Darilo sa nielen Karolovi Duchoňovi, ale aj úrode na slovenských poliach. Je náš vzácný liek.
majú zapnuté brány. Do hôr Himalájí, na vrchol Makalu, vystúpila naša výprava a premiéru mal Svákoragan. Áno, áno, áno. Budeš tam levou pásť v haréme tureckého sultána. On ten turecký sultán je náš spojenec, aj s bulharským cárom. Nuž tak musíme si spoločne pomáhať. Harlekína, harlekína, odkedy je svetom svet. A predstavte si, už v tomto roku sme riešili emancipáciu. Dnešné ženy naozaj sú emancipované. Mnoho prác je takých, čo ženy doteraz ako robiť nemohli a doteraz to môžu robiť miesto nás. V minulosti bývali ženy odkázané na milosť a nemilosť mužov a emancipácia ich tohto nedôstojného stavu zbavila. Zatiaľ sa mi to vidí, že je to len pekné heslo. S mojím manželom vychádzam tak, že skrátka, že tá emancipácia sa u nás uplatňuje úplne. Áno, v 70. rokoch bola emancipácia žien naozaj v Československu veľkou témou. Ženy v domácnosti už boli skôr výnimkou, snažili sa robiť kariéry, aj keď len málo kedy v riadiacich funkciách. Vzorom boli totiž stále skôr ženy traktoristky ako ženy inžinierky. Kým v roku 1950 bolo v Československu trvalo v domácnosti ešte 1 milión 700 tisíc žien, tak v 80. roku už len 346 tisíc. Stále sa však nevyrovnávali mužom vo výške platov. Tak ako je to s emancipáciou u vás doma? To je tak zvláštna otázka, že... U teba skôr emancipácia mužov. Nie, nie, ono sa tak akože zdá, že ja som taká, neviem, tvrdá, neviem aká, ale ja mám naozaj rada, keď sa môžem akože postarať. Sa vtedy cítim dobre. Je to mne prirodzené. Takže ja sa teším, keď môžem robiť raňajky, večeru, obed už nie za striedla, denne, odtiaľ, potiaľ. Ale ako, aby bolo doma tak príjemne, a v tomto sme sa s mojím mužom stretli, že obaja máme radi, keď je poriadok, takže on je v tom tiež taký súčinný, čiže vôbec sa to otázka nejakých... Ja niekedy mu poďakujem za niečo, že vyvesí bielizeň, a on povie, čo mi ďakuješ, veď to je naša spoločná bielizeň. Takže my sme si zvykli ako ženy ešte ďakovať za to, že niekto niečo v domácnosti urobí a on sa vlastne tomu čuduje. Preto je dobre mať mladšieho muža, to už je úplne iná generácia. Oni už úplne inak uvažujú, naozaj. To má kľúče od mešačky u vás, Marian? No, ja som si prečítal dávno, voľa kedy dávno, ešte predtým, než som sa oženil, takú štatistiku, že kedy ženy najmenej ubližujú mužom tak, že ich napadnú a nedaj Boh ich zrania. Lebo to sa tak, to sa tak to bežne robia. To bežne robí, že? Presne. Áno. Ženy už sú strašne niekedy agresívne. Myslím. Tak ja som sa chcel zabezpečiť, tak som si prečítal tú svetovú štatistiku a ona, tá svetová štatistika hovorí, že ešte nikto, nejaká žena nenapadla svojho muža, keď umýval riad. Mm-hmm. Takže u nás, keď je nejaká zlá situácia, ja umývam riad. A keď nie je žiaden, tak čo, zašpiníš si rýchlo, alebo čo urobíš? Vždy si tam nechávam nejakú rezervu. Múdro. Miško? U nás je absolútna rovnoprávnosť, kedykoľvek Zuzka zatúži jazdiť na traktore alebo pracovať so zbiačkou. Ale inak toto mi pripomína taký stand-up, čo som videla nejakého zahraničného stand-up komika. Je to samozrejme oveľa menej vtipne zinterpretujem, ale bavia ma tieto politické nekorektnosti na túto tému, lebo je to tak citlivé celé, že keď si z toho niekto robí žarty, tak on niečo hovorí v tom duchu, že pekne ste si to načasovali ženy s emancipáciou. Keď bolo treba akože loviť mamuty, tak riešiť akože niečo naháňať, uloviť, tak to bolo, že ja budem v jaskyni žuť košky, dojdi potom s nejakým mamutom. A ako náhle namontovali prvú klimatizáciu do nejakej kancelárskej budovy, už ste chceli mať manažerské funkcie. Hej, takže dobre ste si to načasovali, ale samozrejme je to čierno-bielý fór. A v podstate ja mám to šťastie, že sa vrátim zase k tomu, že keď vôbec sa nemusím nad emancipáciou zamýšľať v mojom životnom príbehu, tak si myslím, že žijeme v nejakej harmónii a držím palce všetkým, aby si to tak vedeli zariadiť. No. Film Martina Ťapáka Svákoragan nestratil svoje čaro ani po rokoch. A aj vďaka scénám, ktoré poznáme vari všetci. Však nás zvezete, padri. No ako, sadajte. Do. A kde ste hrali? Bukove.
Takéto žartiky veru vedia privodiť, hádam, aj životnú traumu. Na druhú stranu, všetci ľudia sú asi tým záhrobím alebo tým posmrtným životom nejakým spôsobom fascinovaní a svedčia o tom stále nové a nové zombie filmy, seriály, alebo aj sviatok, ktorý sa k nám istým spôsobom vracia v pozmenenej forme Halloween. Ten sa vlastne snaží istým spôsobom aj odmitizovať ten strach z posmrtného. Máte s týmto nejaké skúsenosti? Lebo aký je váš pohľad na tieto veci? Je taká príhoda, ktorú mi rozprávala osobne Renata Nazlerová, možno si ju pamätáte z takého projektu, kde sa hrajú na súdnu sieň. A ona mi hovorila, že kedysi bola ako novinárka a robila raz reportáž o pohrebných službách. A pýtala sa teda, či sú aj také nejaké mimoriadne príhody, že neboštík ožil, alebo to, že to sa nestáva, ale že mali inú príhodu. Teda, že bolo to začiatkom 90. rokov, keď ešte neboli mobily a toto. A v každom väčšom mestne teda pohrebná služba má 24-hodinový dispečing, keď nejaká nehoda alebo niekto zomre v byte, tak ten vývoz tých neboštíkov. No a tento dispečing mali sídlo tí havrani vedľa jedného cintorína. A raz aj teda tak bolo, že bolo leto, bola veľmi horúca noc a oni teda tam chceli spať na tom dispečingu, ale bolo strašne horúco, tak že idú si lahnúť von, lebo však bola horúca letná noc, ale že nebudú ležať na zemi, tak si vymysleli, že dajú si teda tie truhly a že si lahnú do toho, aby neležali na zemi. Lenže štípali komáre, tak si ze seba natiahli tie sieťky, čo sa akože ešte v truhle ten nebolší. A tak si tak spinkali, až v noci bol teda hlasený výjazd, vnútri im drnčal telefon, pevná linka, čo oni nepočuli, vonku spali, tak operačný z policie teda poslal hliadku, PMIčko, nech teda idú pozrieť, lebo nesúhlasení, že sú niekde na adrese. No tak tá PMIčka tam teda došla a vedeli, ktorý je to areál pri tom cintoríne a to bol fatálny moment, akože prichádza hliadkový voz policie, reflektormi, prichádza a vonku sú dve truhly, kde sa náhle posadia dve mŕtvoly, takto je s tými sviečkami. Údajne tí policajti nešiel iba akvarel, ale aj temperu vytlačili, takže... Ale prepáč, keď sa bavíme teda o tej, že dotyky so smrťou alebo toto, nemusí mať každý teda tieto transcendentné alebo takéto, stačí ísť na bežnú rozlúčku, na tzv. Pohreb a to je teda veľakrát zdroj humoru, síce čierneho, ale tam si to priam koleduje. A je to reálna príhoda, ktorú my dokonca máme aj v jednom predstavení, sme ju zapracovali, to mi rozprával môj kamarát, bol na pohrebe, kde to bol taký ten typický dom smútku, akých v 80. rokoch sa nastalo veľa, čiže mosac, dymové sklá, také natmavo natreté drevo a tak. No a teda bol sa rozlúčiť s neboštíkom v tej obradnej miestnosti a pocítil teda nutkanie na malú potrebu, ale zistil, že je zamknutý teda záchod dome súdku, takže ide teda záhroby, len tam postavali tie babky zvedavé a tie plačky a tak, že nebolo kde. Tak zistil, že dá sa ísť za ten dom smútku, že tam ho nikto nevidí medzi múrom a tým domom smútku a tam je taká, také, akurát je tam nejaké také čierne sklo alebo čo, však čo, to je tmavé, tak začal tak ešte tak kresil osmičky s tým prúdom. A to bolo okno do obradnej miestnosti. Dýmové zrkadlové, skrátka, že von bolo vidieť a teraz celá tá pozostalá rodina sedľa. Ja priznám, že mám rád také vtipy, anekdoty o napomedzi. Išiel jeden chlapík s krčmi a že mal dobre vypité, tak sa motal okolo cintorína a nedával pozor na cestu, spadol do tej jednej jamy a tak, keď už tam bol, tak si povedal, tak troška využijem, že odpočiniem, tak odpočíval, už sa tak pomaly zotmievalo, tak si povedal, idem domov, už som dosť dobre na tom a zbadal hrobára, ako kope hrob. Tak si povedal, vystraším ho. Tak prišiel za tým hrobárom, tesne za chrbát a a hrobár nič, absolútne nejaká reakcia. Tak si povedal, tak sa na to môžem vykašľať, išiel z toho cintorína preč, už chytil kľučku na bránke a ten hrobár ho lopatou udrel poriadne po chrbte a hovoril mu, behať tu môžete, strašiť ma môžete, koľko chcete, ale za ohradu mi nechoďte.
Ja to poznám trošku inak, akože ide opilec po cintoríne, vykopaný hrob a tam padne, zaspí, zobudí sa. Na to, že strašne zima, a taká babka vedľa tam okopáva hroba, že pane, prosím vás, pomôžte mi, strašne mi je zima. Nemal si sa odkopať. Rok 1976 by sme nemohli uzavrieť bez toho, aby sme vám nepripomenuli ešte tieto tri dôležité veci. Milan Kňažko poboskal Juraja Kukuru v slávnej inscenácii Mário a kúzelník. V éteri sa objavila kapela s výnimočnou speváčkou a do rodiny Kučerovcov z Lučenca pribudlo dvojnásobné šťastie. No a z Adriánky vyrástla operná diva. Keď ju v Hrinovej srdci podpolianského folklóru spev sprevádza od mala, k opernému spevu sa dostala až ako 23-ročná. Napriek tomu všetko veľmi rýchlo dobehla. A dnes vyslovujú jej meno s rešpektom v najväčších operných sálach sveta. Dámy a páni, prichádza Adriána Kučerová. Tak vítaj, víte roka. Ďakujem krásne. Pre operných spevákov, ktorí za rok nalietajú tisícky a tisícky kilometrov po celom svete a de facto sú stále na cestách, je mať chvíľu čas a pokoj naozaj veľmi, veľmi vzácne. Tak aké máš teraz tie obdobie? Oddychuješ? Tak teraz, odkedy mám detičky, hlavne teda už druhého Ninka, tak odvtedy som trošku poľavila v tých cestách, aby som bola viacej s detičkami. Takže, no ale teraz máme za sebou leto, kedy síce tiež sú aj koncerty, vystúpenia tiež, ale dopriali sme si aj nejakú tú dovolenku a čas pre seba. Takže, deti príjemný, to hádam čas. Najviac ocenia. To, že... No a ja. Nie len deti, ale tak ja už som toho cestovania naozaj mala možno, že aj trošku priveľa, takže krásne to oni tak stlmili celé a mám dopriaté aj cestovanie, aj starostlivosť o detičky, takže taká najkrajšia kombinácia. Niektoré speváčky práve to obdobie, keď plánujú rodinu, plánujú deti, to tehotenstvo, rodičovstvo, využijú na takú prestávku. Ty si sa však veľmi rýchlo dokázala vrátiť späť na operné dosky. Prečo? Áno, tak neviem, nejak som sa nevzdala tých termínov a viem, že som spievala ešte aj v deň termínu, kedy som mala akože vlastne mať pôrod, tak s Jonáškom to malo byť 19. mája, tak som ešte spievala. Nakoniec som porodila až o 10 dní neskôr, ale naozaj s obrovským bruchom som spievala. A hlavne, keď tie deti to v tom bruchu počúvajú. Že presne. A zrazu som... to utne, tak musíš spievať. Áno, aj celé tehotenstvo som spievala presne, lebo hudobné vzdelanie je veľmi dôležité. Od začiatku. A presne, že aj prenatálne vnímanie. Opery, napísané, pokiaľ viem. Prenatálne opery. Prenatálky. Ale že vlastne mám pocit, ako keby si sa tak ospravedlňovala, ale ja si myslím, že pre tie deti je dôležité vidieť svoju mamu v tom, v čom je skvelá a čo ju robí šťastnou. Takže aj to áno, patrí áno. Ja som veľmi dlhá aj kojila a ja mám také fotky zo šatní, ako som oblečená už v tej róbe krásnej, ale pomedzi, cez prestávku tam mám normálne na sebe
prsníku. Dojčiť dieťa, áno. Úplne najprirodzenejšia vec na svete. Jednoznačne, tak to má byť. A to no, je... no, to vlastne ja operní som... speváci stojí ďalej od mikrofónu, že to už rátajú s tým bruchom. Áno. Že... Áno. Áno, sú mnohí muži, ktorí si to museli aj viesť, to brucho, aby to mali. Áno, ale nie, ja musím uviesť na pravú mieru, ale však operní speváci spievajú bez mikrofónov. O to celé ide. No, že vlastne mikrofóny nepotrebujem bežne v divadle. Samozrejme tu dnes, keď, aby sa to prenieslo cez televízne všelijaké tie dróty a všetko možné, tak potrebujeme aj ten mikrofón, ale podľa mňa všetci ľudia ani presne, že nevedia, že bežne v opernom dome speváci spievajú bez mikrofónov. A už sa zmenilo aj to, že vždy bola predstava operných spevákov, že sú takí všetci korpulentnejší a to už robustný, teda no. Robustnejší, a či dámy, či páni, ale to už tiež neplatí, veď podľa mňa ty si už spievala aj poležiačky, aj v kotrmelci, aj aj hociako, takže... Nie, podľa mňa, keby teraz prišli do opery pozrieť niektorí diváci, ktorí tam ešte neboli, tak by boli prekvapení, že celkom štíhli, pekní ľudia, dynamicky, hýbu sa, nestoja, ale normálne je to divadlo. Je to divadlo už teraz, také ako herci, tak aj speváci operní sa tam hýbu a všetko zinterpretujú, čo treba. Zaspívajú aj zahrajú. Tak a odrazilo sa to nejakým spôsobom na deťoch? Ako detičky majú pekný vzťah k hudbe a k spevu? Ja si myslím, že majú pekný vzťah k hudbe, ale... Alebo je to také, že mama už nespieva ani tú spavánku presne tak, nechce. Presne tak, je to tak, áno. Kým ešte nevedeli rozprávať, tak nemohli namietať, takže tú uspávanku mali každý večer. Ako náhle začali rozprávať, tak už namietali. Ono to je rozšírené, lebo ja som počul o Julovi Satinskom. Ľudia zbožňovali, keď Julo niečo rozprával. A keď išli na rodinný výlet, tak deti povedali... Otci, môžeš ísť s nami, ale buď ticho. Tak nejak. Chcem sa spýtať na jednu vec a pozrieť sa na to presne z opačnej strany. Bavíme sa možno, kedy deti začínajú, ako by mohli začať, ako sa k tomu možno dostať. Ale čo naopak, veď aj v tvojom prípade si išla operný spev študovať vlastne až ako 23-ročná. Nie je to neskoro? Existuje hranica, kedy sa už neoplatí začať? Podľa mňa hranica neexistuje. Pardon, lebo Marian sa na to pýtal v šatni. Tiež by. No tak ja samozrejme, že... A nespejú, on začne MMA. Takže... Nikdy nie je neskoro. Samozrejme, že potom to uplatnenie už... Možno, že sa nedostanete na tie úplne tie dosky operných divadiel, ale aspoň doma, nebude, na chalúpe. Nebude tak prečo to láskala, pri ohničku? Ale žarnovica. No už trebárs. Trebárs, ale ide o to vnútorné potešenie. Je to tak. A ako sa celá rodina poteší, keď vás počuje z nuotic? O tom nuotic. Mám veľké pochybnosti. No. No ale každopádne, potom vlastne sa zrodil prvý taký veľký výrazný úspech a vlastne veľká zmena, zlom, ako to nazvať, v kariére po víťazstve v súťaži Hans-Gabor Belvedere. Angažma v Salzburgu, Miláne, v Paríži, to musel byť naozaj obrovský skok po Slovenskom národnom divadle sa dostať do sveta. Ten skok bol obrovský, samozrejme, lebo ja som v deň svojich promócií, ktorých som sa nezúčastnila, pochopiteľne, lebo som spievala na tom finále vo Viedni a vyhrala som to prvé miesto plus nejaké ďalšie ocenenia, ktoré mi umožnili vlastne preskočiť všetky tie stupienky, ktoré vlastne vedú do tých najväčších operných domov, ako je La Scala, Paríž, Viedeň, Mníchov. Ale ja som vlastne ani netušila, že čo sa mi úplne udialo, lebo keď som počula, že Salzburg... Ja som vtedy ešte nevedela, že naozaj to je ten najdôležitejší a najväčší operný festival. Mne sa to len zdalo, že to také, tam bude určite niepekné počasie, že radšej by som to Miláno najprv a potom až ten Salzburg. A hneď som nejak tak kalkulovala bez toho, aby som si uvedomila, že aké obrovské šťastie ma postrehlo. Ale pekne to išlo všetko. Tak za radom, ako mi to bolo ponúknuté. Nakoniec mi prehovorili múdri ľudia do duše a uposluchla som. Čo nám zaspievaš na záver ešte? Na záver zaspievam skladbu alebo áriu, ktorú podľa mňa väčšina ľudí pozná. O mio babino caro. Dámy a páni, ďakujeme veľmi pekne a držíme palce, aby sa ti na tých doskách operných darilo. Nech krásne reprezentuješ Slovensko. Ďakujeme, že si bola hostkou Hitu roka. Dámy a páni, Adriana Kučerová. No a my poďme nakúknuť do posledného dnešného roku 1969.
Tento rok definitívne pochoval nádeje pražskej jary. Okupovaný národ prežil satisfakciu aspoň vďaka hokejistom, ktorí zdolali Sovietsky zväz. Palce nám držal celý svet. Nuž a potom začali komunisti normalizovať krajinu. Dúfam, že to pochopia rôzne odstredivé sily, alebo takí, ktorí si mysleli, že akosi lepšie je u nás mať voľaký chaos, mútne vody, že v tom sa lepšie loví. A život napriek tomu išiel ďalej. Na vodu ti milí píšem do chvíľ. Pri brehu naň čakaj, vieš, že musí prísť. 20. júla sa na mesiaci objavil život v podobe posádky Apollo 11. Takto sa stavala televízia v Mlynskej doline. Začali sa čistky a mnohí tvorcovia si na dlhé roky na obrazovke už ani neškrtli. Prichádzam z vyšších miest. Áno. Hovorili sme o vás. Ako sa vy voláte? Lasica. Ja. No, pardon, tak to nebolo vás. Nie, aha. Pardon, tak to nebolo vás. Ale v každom prípade, dajte si pozor na papulu, hej? Aha. Vypnite televízory. Úroveň programu klesá. Áno, rok 1969 nám toho na poli slobody veľa nepriniesol. Skôr naopak, za to vo svete technológií bol rokom prelomových zmien. Okrem letu na mesiac sa totiž konal aj prvý let dnes už legendárneho lietadla Boeing 747. Jumbo Jet, ako sme tento stroj volali, prepravil za 50 rokov viac ako polovicu sveta a bol dlho najväčším používaným lietadlom z trónu ho až v roku 2005 zosadil Airbus A380. Za ten čas zažil tento stroj s ľuďmi naozaj všeličo. V roku 2012 napríklad aj pasažiera, ktorý mal na sebe oblečených 9 nohavíc počas 11-hodinového letu z Afriky do Číny, pretože nechcel platiť extra poplatok za ďalšiu batožinu. Čo najbláznivejšie ste zažili na palube lietadla pri dlhých letoch? Spomenula som si na let do Prahy a to sú také tie motorové lietadla. Čiže to tak dosť hádzalo, keď sme pristávali a ja vtedy si vytvorím veľmi blízky vzťah s hocikým, lebo letela som sama, vedľa mňa sedel taký pán, nikdy v živote som ho nevidela, ani sme sa nerozprávali, nejako zbytočne sme tam jedli, ale zrazu ako prišli tie strašné turbulencie, ja sa vždy pozerám na letušku, že či aj ona si myslí, že zomierame, lebo to sa dá na nich vidieť. A ona bola taká, že... Tak si hovorím, tak bude niečo, je akože žalúdočné, alebo fakt zomierame. Tak som sa chytila toho pána, hovorím, prosím vás, povedzte, že bude všetko v poriadku. A on, že samozrejme, veď to sú len také turbulencie. A hovorím, áno, často lietávate. Toto je môj druhý let v živote. A ja som začala byť, čo ty vieš o lietaní? Zbila som ho, ale ten hnev mi pomohol sa preniesť cesta a potom sme pristali. Tak pred asi pol rokom to chodilo tak, veľmi taká pekná príhoda, že letelo lietadlo z Helsing do Toronta a vo vzduchu zistili, mali 400 pasažierov a zistili, že majú len 200 porcií, že zabudli nabrať jedlo, tak sa letuška vynašla a hovorí, vážni cestujúci, je nám to ľúto, ale zobrali sme len 200 porcií jedla, ale urobíme takto, že kto budete ochotní obetovať svoju porciu jedla pre nejakého iného cestujúceho, tak máte nárok na alkohol počas celého letu zadarmo. O 6 hodín hlási. Vážne cestujúci, máme stále 200 porcií. Vedeli ste, že selfie tyč sa prvýkrát objavila v roku 1969 vo filme? A nie hociakom, ale našom československom. V sci-fi komédii Oldřicha Lipského s názvom Zabil sem Einsteina, pánové, takzvanú selfie tyč použije Iva Janžurová, ktorá si z nej urobí selfiečko a nie len to. Fotka sa jej z opačnej strany tyče rovno vytlačí. Vidíme dôkaz na fotke. V tomto sme nie len, že predbehli súčasnosť, ale možno len súčasnosť nás stále dobieha. Ja musím otvorene povedať, že dosť ľutujem tých ľudí, ktorí si pri každej vhodnej a nevhodnej príležitosti robia selfie. To sú chudáci, to sú úplní závisláci. Ja nemám slovo, ak by som vyjadril svoju ľútosť nad nimi. Dáme selfie, poďme. Ďakujem.
Ale selfie je veľmi, ale hovor. Prepáč. To bolo z také komunikácie tiež. Prosím vás, vy predávate na internete ten bicykel? Áno. Môžete mi poslať fotku? Fotka taký chlapiak mrož. Myslel som bicykla. Ale selfie je veľmi ošemetná vec, pretože vždy, keď sa zle naštelujete, ste väčšinou v ľavom rohu dole a máte tú konskú tvár zrazu, čo ja mám aj bez toho, akože už nábeh na to. Takže ja selfie z toho dôvodu nerobím, lebo vždy tam vyzerám jak kôň. Ale raz sa mi podarilo, že počujete, že robila som si selfie na jednej akcii, ktorú som moderovala, kde boli, že Tereza Maxová, modelka, Karolina Kurková a Eva Hercigová. S týmito tromi ženami mám selfie. Všetky tri sú dole, hlavy jak kone a je tam nad nimi najkrajšia. Takže to je moja obľúbená selfie. Zobrala si selfie na milosť. To len pre zaujímavosť. Na sieť Instagram denne pribudne v priemere 95 miliónov fotografií a na Facebook 300 miliónov. Každý deň. Faktom je, že každé 2 minúty toho na svete nafotíme viac ako za celé 19. storočie. Neuveriteľné, čo? No a aj si pekne odkladáme všetky tie fotky, však? No, veď, áno, kto vie, kde a kedy ich ešte uvidíme. Máš odložené kráč, všetky fotky z 19. storočia? V roku 1969 si dali televízne rande Lasica so Satinským so svojím vzorom Miroslavom Horničkom. A tak toto dopadlo. Tohle to spojím se šľahačkou. Napřeno semhle. Ano. To sú bojové farby indiánov. Ano. To ano, sú všem nepotrebujeme. Ano, šošonu. Ano. A než to by to chcelo tu nám trošku... Pardon. Mm-hmm. Aha. Tak. Ano, to je ano. Možné. To by... Zajímavý, že... Možná, že někomu při tomhle pohledu je líto těch palačinek. Možná, že jinému při tomto pohledu je líto nás, anebo Vladimíra Svitáčka jako autora těchto výborných palačinek. Ale nelitujte ani palačinek, ani nás. Byla legrace. Smáli jsme se a já bych byl rád, kdybyste se zasmáli i vy. Já si myslím, že člověk má, pokud může a umí, pěstovat humor. A já byl šťasten tímto setkáním na Slovensku, v Košicích, v Tatrách, v těch překrásných místech. A byl jsem vděčen za pozvání a chtěl bych se sem vracet. Za vším, co jsem tu potkal, za vším, kdo mne tu potkal, bylo mi tu dobře. Naschledanou. Ale áno, zmysel pre humor si treba držať a zasmiať sa treba vedieť na niečom. Čítal som jedno veľmi zaujímavé príslovie alebo prirovnanie alebo múdrosť, ak chcete, že kto sa nesmeje na prdoch, áno, presne, má veľmi málo radosti v živote, pretože... Áno. Radosti budete mať menej, ale prdov bude stále rovnako. Áno, áno, absolútne to sedí. A dokonca sú štúdie, kde aj psychológovia potvrdzujú, že ľudia, ktorí sa vedia akože schutí zasmieť na takýchto polofekálnych témach, sú vysoko inteligentní, lebo že je to nejaký spôsob, kde si môžu tak od tej čarchy toho IQ oddychnúť. Ale spomenula som si na spontánnu vec, keď som bola v škole, na základnej škole, tak som chodila po triede štvornožky, lebo ma to tak nejak bavilo cez prestávku a zrazu som uvidela pred sebou zadok môjho spolužiaka, ktorý mal čierne elastiaky, hovorím si, že to nie je dobrý nápad, že ich má, a ja som ho z celej sily hryzla do zadku. A to bolo pre mňa jeden z takých najspontánnejších zážitkov. A teraz je lekárom a vždy, keď sa stretneme, tak máme iba také, že... Spomienku na spontánny hryz. Ale majster spontánnosti bol herec pán William Polony, ktorý, keď bol Milana Kňažka v tom taký sme boli, tak sa len tak oblial vodou. Spontánne sedel tam, vylial na seba ten pohár na pitie. A on ešte kedysi robil takéto zlomyselnosti. To sú dobromyselnosti za účelom humoru. On údajne sprostredkoval stretnutie dvoch ľudí, myslím, že Luba Romana a ešte niekoho. A každému z nich povedal o tom druhom, prosím vás, on je nedoslýchavý, musíte na ňo strašne kričať. Tak sa nečudujte, že on na vás kričí, lebo on nepočuje. A tí dvaja sa stretli, dobrý deň! No! A hodinu na seba hučali. A on sa na tom smial. Alebo v tom, že údajne, keď bol riaditeľ novej scény, tak sedeli na nejakej porade. On zdvihol telefón. Áno, dobre, idem. Prepáčte, musím odísť. Len ten telefón nezazvonil, takže... Dámy a páni, to je z dnešného túlania sa za hitmi minulých rokov už naozaj všetko. Ak sme vás navnadili na operu, alebo naopak na palacinky, tak sme len radi. No a veríme, že si nás o týždeň zapnete opäť. Dovolte mi, aby som dnes poďakoval našim dnešným hosťom. Bola tu s nami Adela Vinceová. Marián Leško. A Michal Kubovčík. Ďakujem.
A teraz už Adriana Tyčerová a krásna ária O mio babino caro od Giacoma Pucciniho. Na klavíri hrá Robert Pechanec. Dovidenia opäť o týždeň. Come back.